Čaute, ja som Vajdel, vítam u takého krátkeho tutoriálu na tému ako vsádzať na stránke csgolaunch.com. Je to super stránka, môžete si tu jednak ako trady nachádzať, keď chcete nejaký ten vytradovať, tak aj vsádzať, čo je, myslím si, že veľmi dobré. Čo prvé urobíte, to je si zajdete na túto stránku, ja mi dám do popisku a myslím si, že dám do popisku a vy sa tu prihlásite normálne vpravo hore, budete mať Singing Draw Steam. Vy sa normálne prihlásite cez Steam a teraz, keď už tu budete prihlásení, tak urobíte tú vec, že si vyberete jeden tým. Ja si vyberiem napríklad tento. Túto stávku. Vy si nastavíte Steam Trade URL, čo teda nemôžem vám to ukázať, ako sa to robí, lebo ja už mám nastavené, za čo sa teda celkom ospravedlňujem, ale čo je dôležité, je to, že práve máte toto value. Ja si vyberiem Daniel Team, hej, alebo vyberiem si Titan, ale máte v podstate value, hej, za jeden item dostanete, keď vyhrajú od 2 centov do 20 centov, do 5 centov. Teda, ako to tu vidím. Od 5 centov do 20 centov, tak. To si myslím, že je dobré, a pokiaľ chcete fakt riskovať, že pokiaľ ste taký typ a máte šťastie, tak môžete sa ísť na Daniel, tam za jeden item máte okolo 4,70 €, čo je super. Musíme si povedať, to je super. A sa sadím na Titan a samozrejme, ako z tohto už vyplýva, že 5 centové, keď dostanete nejakú sumu 5 centov, tak si musíte nájsť niečo lacnejšie. Ale teda ja si, neviem, či vsadím na ten Titán. Lebo fakt ako nemám až také lacné centy. Ja si vsadím na Daniel, možno budem mať šťastie. Inak potom pod týmto betom sa vám ukáže stream, pokiaľ to práve prebieha ten zápas. Čo ja si myslím, že je veľmi dobré. Môžete si to sledovať. A tak. Takže ja si vsadím teda na Daniel a vsadím nejaký lacnejší skin, lebo fakt sa mi neoplatí teraz nejak veľmi riskovať. 5,90 cent spray napríklad. 4 centy, budem za to získať 19 centov. Myslím si, že v pohode. Tak čo urobím? Je to, že dám place bet. Niekedy bývajú to stránky veľmi preťažené, hej, že v podstate musíte na to viackrát kliknúť, ale tak, to už je druhá vec. Inak toto, čo teraz mám, môžete nájsť tu na My Bets a tu na Wait a bit for bet offer, čo máte vpravo dole. A tu na čo urobíte, to si musíte počkať. A výborne, už to je, offer is ready. Vy na to kliknete. A tu na ešte niečo. Nemusíte sa báť, že vás o to okradnú. Fakt vám môžem zaručiť, že vás o to neokradnú. Pokiaľ vyhráte, tak to fakt dostanete ten nejaký 19 centový tém, ako tam bolo písané. Ja teda dúfam, že sa to podarí, dám potvrdiť obsah obchodu. A uzavřít obchod. No, a to je celé. Kebyže to ten tým vyhrá, tak vám ten bot normálne pošle trade offer, že vám vráti ten item, a nie, že ten item, ale skrátka item v hodnote 19 centov a zarobíte na tom, hej. To je celé. Ja vám ďakujem, že ste si pozreli toto video, pokiaľ sa vám páčilo, nezabudnite like, keď tak odber, a koment, všetko ma poteší a uvidíme sa v ďalšom z mojich videí. Takže čus!